Ahojte. Prednedávno ma vyzval môj kamarát Peťo Kakaščík na Ice Bucket Challenge. A mňa vyzval kamarát Peťo Hosu na Ice Bucket Challenge, čím túto výzvu príjmeme. Pre niekoho je to len obyčajné oblievanie sa vodou. Pre nás je to ale podpora dobrej veci, preto sa nachádzame dnes v Prešove na športovom dni novej generácie. A týmto by sme chceli podporiť sumou 100 € organizáciu muskulárnych dystrofikov a pomôcť aj na Slovensku dobrej veci. Náš kamarát Ivan Štefanec, poprosím ho odštartovať a zároveň má aj obliať. Môžeme začať. Ešte koho vyzývaš, povedz? Aha, jasné, však vyzývam všetkých NGčkarov, ktorí sú tu nastúpení a zároveň vyzývam občiansko-demokratickú mládež a kresťansko-demokratickú mládež, nech sa tiež pripoja k dobrej veci. Môžeme začať. Poďme. Pozor, Ešte raz.